Zo spravoslavných obíscov mladí zo štreľbu i za stavami po tradícii poponahľali do okolných liesoch rúbať dubový kračun, že by u popoladňových chodzínoch u cerkovných portoch bol zapalený i okvicený obísca i tak dočekaný kračun a u jedných valáloch u Srime bude nošený verteb. Verteb na večeri toho roku bude nošiť najmladšia grupa u Bikiču a po obísoch budú chodiť 4 grupy špivačoch. U sali Doma kultúry okvicený kračun, napravený šeljka i unješena slama, da bude veselo i skorej, a i posanočnim, poneže šitski pridu do domu koljadovac. U ruskim dome u Šidzeti šitsko porihtane zaviliju, jak za dzeci z ruského kraju, tak i sušedných valaloh, ktorých tu prichodza každého roku, a dom otvorený od 18 hodin. Mladší členi zo kulturno-prosvetného društva i toti, co chodza na vironauku, skorej sa nočnoho, budú chodiť po špivanju, po obiscoch a po sanočnim po tradiciji šitski u dome preslavlja roždestvo Hristovo.